Amen. I s duchom Tvojim. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Nech slnko svieti dnes. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší.
lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Gloria Patri et Filio Spiritui Sancto, sic ora in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Sanctissimum Sacramentum. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo.